Ja som doktor svetoznámy, ráďte ku mne, dámy páni. Moja hlava všetko vie, moja ruka všetkému sa rozumie. Hľadajte po celom svete, iba v kozároch ma nájdete. Tudy trhám bez bolesti, pomocou len týchto kliešti. Na lenivosť túto hla, prstenička ohývná. Teplotu som jej odmerala, mala viac než 30 cestiek. Smutná leží, ani nespí, nechcela mi byť. Netrápte sa, pani moja, veď na to som teraz tu. Presvedčím sa hneď o stave a púšť, či je v poriadku. Krupičku mliekovú, čokoládku, keksíky a zmrzlinku vanilkou. Keď ho ale brúško bolí, musíte to spákať vy. Ten liek veru vašu bábu do večera uzdraví.